Serus, prečo ne, v štúdiu, Edy práve pri mikrofóne, ja za mixom, mixujem, všetko mám nervu, vidíš, ľavo, pravo, vypínam Edyho, všetko môžem ja. Tu nás mixer, pán majster zvuku, Ježiš, tu na dole Josto, Krumeď, hráva, tu sa tvorí, prečo ne. Momentálne sa tu nahráva track Vyššie ciele, kedy bude úplná pecka, klip, track, najlepšie všetko, čo môže byť. 1, 2, 1, 2, mic check. Energy 2000. Nevieme, čo chceme, ale vieme, ako to dostať. Dobre. 20 statiu. Dobre. Ostrá, Eddie Masaker z MTV v štúdiu. Jak ma plne hrízal ten bulldog, či jak sa volá Pandok. No vidíš, to je si kokot. Sa postavím a spravíš to. A proste na jeho track preč, ušiel tam iba ten tvoj a teraz... Eddie, víš, jak kúše tón? Nepadá, on je... Víš, jak kúše tón? Nevíš, jak kúše tón takto.